tak teraz vás naozaj poteším. Tie z vás, ktoré majú buď citlivú pleť, proste reagujú, vždy ich niečo štípkalo, alebo proste hľadajú stále nejakú ucelenú starostlivosť, tak aby im vyhovala na pleť. Alebo aj tie z vás, ktoré ste úplne mladé, tínedžerky, študentky a hľadáte niečo, čo funguje, čo má systém a čo je kvalitné. Pretože nám 16.4. vychádza táto nová sada, ktorú žiaľ sa veľmi teším, že môžem testovať aj pre vás, ale už aj moje zákazničky vlastne začínajú u mňa testovať, skúšať prípravky na pleť a to je veľká výhoda práve v Mary Kay. No a je to základná sada. Základná sada znamená, že naozaj tam máme nejaký systém, to znamená čistenie, tonikum, peeling a krém. A je rozdelená na dva typy pleti, čo ja veľmi oceňujem, pretože je to dôležité vedieť ten stav pleti a prispôsobiť sa mu. No a buď budeme zmatňovať, to znamená, že ak máte zmiešanú až masnú pleť, tak je tu kolekcia vlastne táto na tento typ pleti, alebo ak ste stále aj citlivá, suchá, stále proste pociťujete, že potrebujete sa aj nakremovať často, tak presne takáto je aj tá základná sada na takúže normálnu až suchú pleť. Výborné je, že sa to dá takto nakombinovať, kde máte čistenie vlastne, ktoré je na tú suchú pleť veľmi jemné, také až mliečkovité, ukážem vám ho určite v ďalšom videu. A zase, ak máte masnejšiu, tak vás bude odmasťovať ten náš čistiaci gelik, takže to je ako keby tento prvý krok. Potom tu máme tonikum, ktoré je univerzálne na všetky typy pleti, čiže dohydratuje, dočistí, uzavre pory. Potom dvakrát do týždňa na to, aby nám mohli produkty vždycky pôsobiť, čo častokrát zabúdajú naše zákazničky na tej pravidelnosti, je obrusovať tie odomreté bunky, aby naozaj tie krémy mali kde prechádzať, mohli fungovať. A to je tento peeling, ktorý je taký povzbudzujúci, jen sa napení, má tam tie zrniečka, ktoré obrusia tie zrohovateľe bunky. No a posledný krok je hydratácia, kde máme buď krémik na suchú pleť alebo na zmiešanú. Na zmiešanú je veľmi ľahká konzistencia, na leto úžasná, alebo aj celoročne, ak sa veľmi mastíte. Bude to gel, ktorý vám zhydratuje pleť, ale necítite sa, že ste veľmi nakremované. Naopak, ak ste ten suchý typ, tak vám bude vyhovovať tento krém, ktorý je taký smotanový, stále cítite potom na pleti ešte niekoľko hodín, že ho máte, že je taká mekučká tá tvár a to bude presne pre tie citlivé plete ako keby. Čiže ak aj žena, niektorá z vás má možno 30, 40, 50, 60 rokov a stále hľada nejakú starostlivosť a nevie, lebo je proste precitlivela, tak jej bude vyhovovať práve táto naša nová sada na tú suchú pleť. Alebo teda, ak máte dcéru, alebo vy same ste vo veku od 13 rokov do tých 20, 25, tak môžete siahnuť po tejto našej novej sade. Ja sa budem tešiť, keď ju prídete ku mne otestovať, alebo vám budem môcť poslať aj vzorčeky a poviete mi potom aj vašu recenziu na naše prípravky.